Lukáš Chován alebo Chovy, dnes opäť v relácii Na kraj sveta v rádiu Melody. Ahoj, rád ťa vidím opäť. Ahoj, vítaj. Lukáš, dnes sa ideme rozprávať o tom, že ty si chalan, ktorý má 23 rokov, ale ktorý sa rozcestoval, myslím si, že už pred maturitou niekedy? Už pred maturitou, vlastne keď som mal 16 rokov. Hej. Ja som ešte vlastne tancoval showdance a bol som na majstrovstvách Európy v Petrohrade. Mal som akoby prvých 5 dní taký voľný, že na spoznávanie mesta a vtedy som taký impuls dostal do hlavy, že wow, že keď som videl to mesto, celý ten Petrohrad, že taká výkladná skriňa toho Ruska, tak gastronomia a proste všetko s tým spojené, tak vtedy som si povedal, že chcel by som že cestovať a spoznávať takú tú inakosť, že niečo tak vyjsť také tej bubliny do Slovenska a spoznať rôzne krajiny. Takže potom som si vlastne kúpil samostatnú letenku že do Londýna, takže vlastne môj taký prvý solo trip bol, že do Londýna. Čiže je úplne super taká destinácia na začiatok, že predsa len... Počúvaj, tam som nikdy nebol a hrozne by som chcel kvôli botanickej záhrade. V živote som nebol v Londýne, akože veľmi zanedbávam. Wow. Dobre, poďme ďalej. Lebo tam vlastne ľudia skôr tak začínajú, že v tom Londýne, lebo predsa len to také mesto, že úplne že turistické, že po anglicky, že keď sa učíš v škole po anglicky, tak vlastne, že sa dorozumieš a tak. A ešte taká jednoduchšia destinácia a hlavne dostupná aj do Slovenska. Takže ja som vlastne išiel do Londýna, necháme prečo som letel z Brna, ako teraz by som už tak neurobil, lebo však máme lety vlastne z Bratislavy, alebo proste že z Matúria, tak tedy som letel z Brna. No a tam to vlastne začalo potom, že ja som mal akurát narodeniny vtedy, som mal 17 rokov, to som oslavil v Londýne a odtedy som mal keby, že každé narodeniny som strávil niekde inde. 18 som strávil dajme tomu v Bangkoku, potom 19 na Malte, potom som bol aj na Filipínach, aj na Azoroch, takže stále som akoby cestoval a strávil aspoň teda tie moje narodiny v tom marci. Počúvaj, ale pre chalana v tvojom veku, však buď ťa niekto sponzoruje, alebo máš že nejaké brutálne brigády, aby si si zarábal. Ako to bolo v tvojom prípade? V mojom prípade, ja som ešte vlastne, kým som nemal tú svoju prácu leteniek za babku, tak dovtedy som mal že 5 brigád naraz. Takže ja som akoby spal, že 2 hodiny denne, že spolužiaci, ktorí ma poznali, vlastne tak ja som chodil do školy sa vyslovene, že vyspať. A potom som pracoval dajme tomu v nočnom klube, v reštauráciách, trénoval som deti tanec a takže že rôzne akoby oblasti tých brigád som mal a naozaj som mal, že 5 brigád, že išiel som z brigády do brigády. A spal som naozaj, že 2 hodiny denne, takže potom som si dokázal takto zarobiť a potom som využíval ako keby každý voľný čas, čo bol, hej, že nejaký predĺžený víkend, prázdniny, hocičo a práve vtedy som cestoval, takže ako bolo to náročné obdobie, ale zasa veľa som potestoval. Jasne. Preto každému hovorím, že keby počas strednej školy je úplne že ideálny čas na to cestovanie, lebo tí mladí si jednak môžu zarobiť peniaze na tých brigádach a zároveň môžu aj cestovať, čo už potom... Keď už majú stabilnú prácu, tak už to je potom náročnejšie. Hej. No dobre, opustíme teraz strednú školu. Po maturite si sa zbalil a na 9 mesiacov, ak sa nemýlim, si odcestoval do Ázie. Áno. Kam? No, to bol taký plán, že už keď som mal tú prácu v letenkách za babku, tak som rozmýšľal, že dobre, že teda chcel som byť taký flexibilný, chcel som cestovať, tak som kúpil vlastne po písomných maturitech, keď som dal letenky do Bangkoku. Takže vlastne ako ten môj výlet začal v tom Bangkoku. No a postupne som tak precestoval, či už nejaké Thajsko, Kambodža, Filipíny, Maldivy, Bali, Kuala Lumpur, Singapur, že rôzne akože krajiny, mesta. Mal som ako keby takú základňu práve v Kuala Lumpur a odtiaľ som tak, že pracoval som, zarobil som peniaz, dostal som výplatu, kúpil letenku, že som na mesiac dajme tomu na Filipíny. Zasa som popri tom aj pracoval, zarobil peniažky a zasa niekde do nejakej inej krajiny. Takže som tak rôzne cestoval. Je takýto život vlastne, ja neviem, či to nazvať nomáda alebo cestovateľa, drahý? Koľko, keď sa môžem spýtať, môžeš odpovedať aj obklukov, ak sa ti nechce úplne na rovinu, ale koľko to dajme tomu stojí na mesiac, takýto životný štýl? Takže ja vtedy som zarábal ešte pomenej, takže vtedy som zarábal dajme tomu možno 600, do 600 eur asi, hej. Takže dá sa to, ja som hlavne býval po hosteloch, takých rôznych bunkách, tak vtedy to vyšlo lacno, že v Kuala Lumpur ja som mal ubytko za 5-7 eur za noc, čo je úplne super. Čiže ako taký backpacker si vlastne sa pohyboval, hej? Čo vlastne akože bolo fajn na tie prvé mesiace, ale potom už som potreboval ako keby nejaké troška súkromie, že mať nejakú vlastnú izbu, nejaké, dajme tomu fitko alebo niečo, že už to bolo potom pre mňa veľa, hej, že stále som cestoval, že niekde, že na pár mesiacov fajn, ale akože pomaly celý rok takto žiť, že to fakt nie. Takže zase nebolo to až tak drahé, že možno reálne tie náklady do 500 eur ťa vyšli, ale záleží vlastne od krajiny, hej, že tá Ázia je proste lacná na to jedlo, že vieš, tam nejaký street food má za euro, kde na ulici, to je v pohode. Ale keby som išiel proste do inej krajiny, tak tam by som za toľko to neprežil. Jasne. Tým. Kde ti bolo najlepšie? Mne sa Vietnam veľmi páčil. Aha. Tam som vlastne bol 4 krát som ho prešiel aj zo severu na juh a opačne.
Takže tam som strávil nejaké 4 mesiace a Vietnam ma tak dostal asi najviac z tých všetkých azijských krajín. Že taký autentický, lacný a taký rôznorodý, že či nejaké piesočné duny, či vlastne história vietnamskej vojny, či veľkomesta, príroda, hore zasa na severe, hore na severe zasa rýžové polia, takže rôzne, taká rôznorodá krajina a úžasní milí ľudia. Ako to znášali tvoji rodičia? Ako ste mali spolu kontakt? Akože moji rodičia si najprv mysleli, že po mesiaci sa vrátim, takže už vlastne po prvom týždni mamina volala, že no Luky, že kedy tam prídeš naspäť, že už si tak dlho tam, že mami, že nie, že ešte stále som tu, že ešte len týždeň, že zatiaľ som v poriadku. Babka mi dávala už krížiky na čelo, ešte keď som odchádzal, to už ma videla v hrobe, že to už neprežijem a tak. Tak jasne, že bali sa všetci a podobne, ale tak postupne už keď prešiel mesiac, dva, tri, už pochopili teda, že sa asi nevrátim tak skoro. No ale potom sme sa dohodli, že vlastne po 6 mesiacoch, že dáme si takú stretávku v Dubaji, že vlastne tak na pol ceste. S rodičmi, hej? S rodičmi. Aha, okay. Takže vlastne prišli za mnou pozrieť do Dubaja, ja som zase prišiel za nimi tiež, takže to bolo také, že sme na teda takú rodinu dovolenku v Dubaji. Lukáš, keby si mohol porovnávať cestovanie pred koronou a po korone? Lebo vlastne, ako zažil si jedno aj druhé, čo všetko vlastne zmenila korona? Korona ceny hlavne zmenila určite. Smerom nahor, predpokladám. Áno, a takisto aj vona na Ukrajine, že najmä teda tie letenky do Ázie sú teraz oveľa drahšie. Možno taká je tá bezpečnosť, že ľudia si možno ešte stále aj dávajú tak väčší pozor alebo niečo, že aj keď sú nejaké iné choroby, alebo čo tak tie rúška nosia a tak. Ale najmä asi tá cena, to by som povedal, že tá cena išla výrazne hore. Či už celkovo služieb. Či už auta, ubytovania, letenky, takisto. Hej. Ktorú takú krajinu považuješ ešte za takú, že nebol si ešte destinácia, proste kam by si chcel ísť, ktorá je nejakým tvojim takým vysnívaným miestom? Ostrov patrací Jemenu a takisto Kapské mesto mám ešte. Aha, ale okay. Samozrejme, že celý svet mám, hej, ale že to sú také dve možné priority, také, že čo by som veľmi rád dal. Jasnačka. Čo by si poradil, dajme, že poslednú otázku človeku, ktorý, dajme tomu, je aj plus minus v svojom veku a rád by sa nejako roztestoval. Nejakých pár základných rád, že na čo si dávať pozor a na čo na druhej strane úplne v pohode sa vykašľať ako na nejaké varovania, ktoré nie sú opodstatnené. Určite by som sa nebal jazyka cudzieho, že naozaj dorozumieť sa vieš rukami, nohami, ale ako, lebo veľa ľudí sa bojí, že ja nechcem cestovať, lebo neviem jazyk. To je taká pre mňa taká výhovorka, lebo ako keby už v dnešnej dobe sa vieš naučiť pár fráz po anglicky, po hociakom inom jazyku a dorozumieť sa, takže toho by som sa vôbec nebal, že choď do sveta, aj keď nevieš, dajme tomu, ten jazyk, lebo ja som išiel tiež do Portugalska, keď som nevedel portugalčinu. A až doteraz, kým som nebol v Riu, som sa neučil po portugalsky, ale už som vedel portugalčinu, lebo sa to tak na mňa nalepilo. Takže toho by som sa určite nebal. Takisto celkom taká tá odvaha toho, že aj solo cestovanie, že veľa ľudí sa bojí, že až nemám s kým a tak, lebo ja keby som mal čakať stále na niekoho, že s kým môžem cestovať, kto má peniaze, kto má čas a podobne, tak by som asi toľko nepredstavil, aj jak som precestoval. Takže vôbec by som sa nebal toho solo cestovania, práve naopak, ja by som každému odporúčal solo cestovať aspoň na živote. Lebo je to taká fakt, že škola takého seba spoznávania, že byť sám so sebou a spoliať sa na seba. Naozaj, že tak akoby postarať sa o seba, hej, že zvládnu všetky rôzne veci, je to taká výzva. Takže určite toho by som sa nebal. A na začiatok by som si najmä vybral také presne ten Londýn alebo také destinácie, kde ten turizmus už je, kde sa dorozumieš nejako a kde ti ľudia môžu pomôcť. Nešiel by som úplne do nejakých krajín, ktoré či už nebezpečnejších alebo menej dostupných. Kam máš namierené najbližšie? Najbližšie idem 2. októbra cez Abu Dhabi do Dubaja. Tam mám kamarátku z Filipín, ktorú poznám cez Couchsurfing už asi 7 rokov, takže má narodeniny, tak ideme oslaviť jej narodeniny. A potom idem, ma pozvali kamaráti zo Slovenska na svadbu do Toskánska, takže idem rovno odtiaľ do Toskánska na svadbu, takže po ceste Toskánsko, tam som ešte nebol. Potom pojem do Neapolu na pizzu, pravú Neapolsku, no a potom idem cez Rím, vlastne do Ríma idem a z Ríma letím cez Mexico City, tam si tam mexický street food do São Paula. A zo São Paula idem do Ria, kde vlastne strávim najbližších 5 mesiacov, lebo už som tam bol teraz na karneval, to bol taký môj sen, že vlastne pozrieť karneval v Riu, že najväčší karneval, no a som tam bol potom ďalšie 2 mesiace, tento rok ešte. No a nejak sa mi podarilo, že moja trenérka sambi, lebo dal som si takú, že kur sambi, a moja trenérka povedala, že mi to ide fajn, že môžem tancovať na karneval ďalšie. Takže to som úplne tak neveril, že či to bude možné, ale teda bude to možné. Takže idem vlastne teraz do Ria a vyslovím na 5 mesiacov len za účelom, že chcem tancovať na karneval v Riu.
Takže pre 90 000 ľuďmi. Hej. A ešte možno, ak sa podarí pre jednu z najlepších škôl vlastne Sambi celkovo v Riu. Takže idem vlastne od konca oktobra do konca marca vyslovene, že tancovať na karnevál v Riu. Takže počúva, taký ten backstage hovoríš, si dám to, že jak prípravy kostýmy, hudba, všetko. Ty to hovoríš s takou ľahkosťou ako človek, keď ide z Bratislavskej Hrače do Bratislavskej Karlovej Vsi. Hej. Veľmi príjemné. Dobre, Lukáš Chovan Chovy dnes v relácii Na kraj sveta z Rádiom Melody. Veľmi pekne ti ďakujem za návštevu. Drž sa, šťastné cesty, čau. Ďakujem.